Haleluja, byśmy oddawali swoje żywoty Ciebie, Panie, haleluja. Haleluja. Dika put manosie preka da kam, spasimy, haleluja. Ale to neskili wolia i, abyśmy Boże Królestwo budowali, haleluja. Aby nikto nie zahynął, aby każdy czynił pokanie, haleluja. Aby się obratili spaseniu, haleluja. Żywemu Bogu, haleluja. Posiada dżaha, abyś na minata, ty chwała, haleluja. Haleluja.
môj, Ty si na tomto mieste. Haleluja, kto verí, že Pán je na tomto mieste? Haleluja, kto vie prežiť Jeho prítomnosť na tomto mieste? Pán sa priznáva ku nám, haleluja, Pán sa priznáva ku nám svojou prítomnosťou a preto mu dnes chceme povedať na tomto mieste, že sme vďační za Jeho prítomnosť, haleluja. Sme vďační za Jeho milosť, sme vďační za Jeho obeť na tomto mieste, haleluja. Ďakujeme Ti, Pane. Poďme, cirkev, podvinime svoje ruky a ďakujem Pánovi na tomto mieste. Haleluja. Ježiš, my sme vďační za to, čo si urobil, Pane, môj. Sme vďační za to, že sme sa mohli tu stretnúť, Pane, lebo keby Ty si nebol vo strede nás, tak nikto z nás by tu nebol. Ale Ty si, Pane, predmet našej viery. Ty si, Pane Ježišu, ten, ktorý stojí uprostred svojho ľudu. Ty si povedal, že Ty budeš s nami a nikdy nás neopustíš. A preto si verný Boh. A slúžime vernému Bohu. Nie kvôli tomu, že my sme nemali komu slúžiť, ale vyskúšali sme ťa, Pane. Vyskúšali sme Tvoju vernosť, aleluja. A preto hovoríme, že ťa chválime, že ťa uctievame na tomto mieste. Aleluja. Nastav Ty do nás, aby opravdu je dám, aleluja. Sábado.
Ďakujem Ti, Pane, za bol svoje krvi na tomto mieste. Ďakujem Ti, Pane, za to, že my na tomto mieste, Pane, nie sme vykúpení zlatom, striebrom ani drahocennými kamenami. Ale Ty si nás vykúpil svojou svetou krvou. Halelujá. Ó, Pane, my sa dnes odvolávame na túto novú zmluvu, ktorú si zatvoril medzi nami a svojim otcom a zapečatil svojou svetou krvou. Halelujá. Vyznávam, Pane, moc Tvojej krvi na tomto mieste. Halelujá. Vyznávam, Pane, Tvoje pánstvo a Tvoje víťazstvo. Halelujá. Ó, Pane, ďakujeme Ti za obeť, ktorú si urobil na kríži. Ó, Pane, Ty si skončil na Golgote, na tej skale, ktorú Ty si stvoril, na tom dreve, ktoré Ty si stvoril. Ó, Pane Ježišu, Ty si zomrel. A veľká pravda je, že si zomrel, lebo mnohí sa snažia nejako zaprieť Tvoju smrť, ale my veríme, že, Pane, Ty si zomrel a z tretieho dňa si stal a si živý medzi nami. Halelujá. Halelujá. Chváľu Ťa, Ježiš. Halelujá. Tu sa lode. A v kýho Ježiš prváca. Kele ste hýľa drobka sa stále tu. O kamel te del som angestu. O kamel te del tu te napočíneš. Aleluja. Voda so dalo Ježišu na hnieva. Aleluja. A v kýho je Vyčina v tuta palavanca, ke leste ino drobkaj, sa siare tu. O kamel te del, som agestud. O kamel te del tut, te napočine. Aleluja, še jaká na vyznavi nás, ova stáme gazdu pre... O, o, chvála, keď ja voľa to poškodíme hral. A
na druhú pravú Marianu, pýtam, Alex, prečo v chvála? A ja chvála im, pravú Marnu, krátny syn, Lukáš 15. Čo ila leda destoru barvalipi na gera peske, na fuetos. Čo byš taká na kez? Ja chvála. Mohli tu da peske podarinu ma kete kľa.
ale sú. Zar mám chvála na chudého, na gľavého leďáky? Zar mám chvála chudého? To znamená, te mám chvála chuňa. O keci čalo ma tuha. Lebo te mám na chudého, da im gulo. Ale zar mám za chudého? Zar mám čavále so kereho? Uda muši, kde ste páču teda. Čekáme šina. Soske. Lebo odel narodel na nušenia. Sada pes. Zaprano, Jan 4:24. Co ten ľudia? Boh hľada uctievačov. Ktorý sa modlia v duchu. OK, dobre. A dňa ťa palo Alex, presera Alex. Ča presera Ležišovské. A dňa ťa palo Menda, už si ťa presera. Sára, ja krsiteľ viem, že už to nie je o mne. Ja sa musím zmenšovať na trpaslíka. Ja v Varsave duchovní trpaslíci. Jeden raz, výborný. Hele. Jeden raz, jeden. My nie sme duchovní trpaslíci. A Boh nechce mať v zbore duchovných trpaslíkov. My chceme rásť duchovne. Amen. Chceš rásť? Sám drsa rásť. OK, super. Ó, ďakujem ti, Pane. Vnímaš Božiu prítomnosť? Nie. Podľa ducha. Podľa ducha. Veď Božie slovo hovorí Rimanom 8:16, že duch Boží spolu s našim duchom svedčí, že sme Boží deti. Ak máš to svedectvo ducha, si Boží deti. To je naj. Nemusíš byť pastor, ale ak máš svedectvo ducha, si vyhral, lebo si Boží deti. OK. Teraz chcem zavolať pastora Marika Betel. A dnes máme nie vás. To je pračo môj. Poďme, dajme srdnejších modlitev. Amen. Pani kráľe Nebeské, sláva Pánovi. Asi radšej budem hovoriť v romštine, bo dika buter romade sam, ta nava kráva slovenský, ale buter amen darade sa sam Roma. Na? Sláva Mare Nebeské, no, svoje sobi pendiumas. Kamo tepeno co prežíva? A kamo tepeno loj prežíva prekadatán o pokoj lede bleskero? Nača vnímí nám o pokoj, ale melec prežíva. Prežíva o pokoj lede bleskero a prežíva o kamíme lede bleskero prekadatán. A mena som ole manušen dar hoj Ava Vangel Varsave vyberave lavenca dobadáky viade sa zbud pendu. A som slúžil na zadatíve opral o Marek. V podstate sa zadatíve ade budpendu. Sa z igen šukáre spodímen o posolstvo le devleskero. Sa z igen jasno odá posolstvo. Igen pozbudzujúco, úprimno a pravdivo. No som jak mebi keada še vidno dyňomas. Som jak mebi keada mohen ľomas te penel. Teda posolstvo sa zajcov jasno. A kamo te penel hoď hete prežavas ande miro učenictvo, ande miro dživipen prežav he, pregeňam kala lekcie, pregeňam kada kala kaznie, pregeňam kada seminária, čo sa týka učenictva, služobníctva, vodcovstva a neustále mek fur he prežav a prežav se amare spoločenstvo ha. Hete maroda šuňo, butervar, a rada dživie peňom palele Marekovske. Nane sobi odel na doplnenia zborného. A hľadá živé priada tam, ade, šaj priminňom napriek tomu, že ima rada šuňom, kaj si vyučujúce kázni na tému učenictva, služobníctva, vodcovstva a tak ďalej, budovania, zakladania zboru, ale na tomu a dá divé šaj priminňom vareso, mej púte le del lesta. Baj so barvalo bároj na máro del, že lesím fúr so te vakerol kiamene, ka na avas kundrade hileha,
Kanava s očakavanja. Mande, ando radi švagos, ando očakavanje. Odel vakedeke mande, a šaj priminjamo da posolstvo sari čerstvo manna prekal peste. Slava mare de bleske. Ale su akarnjama zbitume dajte pozbudine lhoj. I na rahoj. A da žive samate andal bute kangera palo bute retana i ne adem pral andalo čata andalo rotena a meke sa zjedno duho da žive te abel bame na darik andalo derbi samate palo bute retana nađena možno me kine ade bareko palo abertana sa vena spomeni njome ale sve tu zo zvijacenih mjest a hina da nige šukare svoj kavke sam a da žive jeke tane. A kam ho te prenel te vyzdvihnil Ada? A te pozbudinel nača a mare manušen andala maro spoločenstvo a ruše obecne kam ho te pozbudinel. A da žive džaná so chy seminaris a dyňam peske o časos o ideos te avelade. Bud prava peňa avle zo zrôznych andal bareder dialka, andal bareder forova. Kam ho tu me te pozbudinel? Hoj mek bud buči mek bud hin so odel kamel se zamende te kerel. Mek bud buči deblec, ker ja menu žarel. A kam avte pozbudina la maro spoločenstvo, ale pačal, že kavke hetu maro, hoj a vas do chvíľne an do kerle deblec, kero neustále načar sa lino da seminaris, ale čino da modlitevna, čino da skupinka, čino da je bol služba, alebo akákoľvek aktivita, ka na pezača no čavele deblec, kero služovnicle deblec, kere te kerele voľe bučle deblec, kere, aby sme tam prišli. Možno, a da žive avia, alebo šundial seminaris, eľa prestávka, avia zo Mare, palo Slovensko, eľa občerstvenie, prestávka, dikava avre pralem, penie na lavere foros, a avia, dňal bez kýto záležino, ale kam avtu te pozbudine? Hoj, he ande týlo spoločenstvo adake. He ande týli kangiri ande týlo spoločenstvo adate čivas, mek buten, mek hlubšie adate čivas. A tena omuka za mano spoločenstvo. A máre modlitevné hodiny, a máre štúdium Božieho slova pe skupinka, nedelu je bohoslužba, to je aktivita na omu. Ako sa rada díve, preske dýňal te záleží na lade tejl, a púte džane zo zrôznych miest, zo zokolia, ako dáte živa sfúr. E Biblia mi je penel, aby sme neopúšťali svojho sromaždenia. O to viac, keď vidíme, že sa blíži ten deň, neopúšťajme svoje spoločenstva, svoje sromaždenia, ale milujme. Milujme čas s Pánom Ježišom Kristom. Milujme čas s bratmi a sestrami. A daj sú inak de miru, no tme te pozbudinám. Lebo som ek byka mňoma ste penel hým. Ďaká Bohu za učenictvo. Ďaká Bohu za služobníctvo. Ďaká Bohu za vodcovstvo. Ďaká Bohu za všetko, čo Boh robí v církvi a dáva do církvi. Ďaká Bohu. Ale te oda savoro nadživaha, te oda savoro, te oda zanedbinaha omuka palsosti oda hej. Našia meno da dživaš čaká na mene vyhovinel, alebo časovosti u nás. Ale má to byť náš nový život v duchu. Po furo da te dživaš, a ne peskere kandira, a ne peskere spoločenstva. A mek soka ma v te penel na záver, in a da, kana bararáz le devles, bolo to ešte keď Marek kázal, asi sa mi zdal po prvej prestavke, jak bola chvála, keď sme chválili Pána, keď na bararás de devles, igen andralando ducho sprežívava z varesu. A keď sa penáva, že igen ade prežíva o pokoj le devleskero, o kamíbe le devleskero, ale kam ho v tom je te pená, ale kamíbe na ne chvála, a keď šaj prežíva vás, že vnímí na vás, sarmam je penel o Ježiš. Šune na ne myšie, vnímí na vás, sarmam je penel odel, sa viekvar a vena. Ando kráľovstvo le devleskero. To je kres, tu me dar privit na va obchudava. Na obchudela a me šune na demište, na obchudela a me všeobecne, akože, o Ježiš dape na kanáke, obchuda la kangera andale apoštolská círi. Na, osobitne to je kres, o Ježiš oblapila a vytimla te peskero kráľovstvo. A daj mi prečíva vás. O, sa ma mne pena odel. A sa ravene a ne miro kráľovstvo. A daj mi vnimi na vás. A pre vás nevadne prežíva vo pokoj týro kamíbe. A penel mak je avkajla hejande míro kráľovstvo. Pašal míro s kamím. Pašal s kamím dle del leskero. O Ježiš napriela. No kady séra avem beše e kangerins a poštov. Kady séra avem beše no prala peňa andale armáda spási.
Kali sera, avem beše nadale peren bar sa vikangiri nas. Bebel, alebo devletske roken, alebo New Life, alebo na čana vso. Ale ode savore jeke tane beše apašalo s kamile devletske roken. Ovo ne ulaže, kada beše la poškolska, kada beše la armada spasi, kada beše la nažanavko. Savore jeke tane beše apašalo s kamile devletske roken. A savore osobitnjo Ježiša mi primitila oblapilo. Čarinso, ďaká Bohu za služobnosti, za vodcovstvo, za dary Ducha Svätého, za učeníctvo, ďaká Bohu za všetko. Ale my kvôli štedr, svoj na nekagiri, leskero pokoj, leskero kamide, sa vo spájnil savoro, sa vo zväzinil savoro, sa vo ino dokonale spojivo a prevýšinil leskero kamide, neby bia tenel savoro. Na čavare som prevýšinil, savoro prevýšinil leskero kamide. A možná tu mě nikamo tepeno, že mám je myšle stumenca a to je tvaran ro nebo za mě užadil, kada objat je od Pána Ježíša Krista. Že ne sa mo dvolu, že to je na to kresťanstvo o objat je. Že ne sa mo dvolu, že to je na to duchovno dživipe, a ne duchovno služba, a to kresťanstvo, a to dživipe le tebe o objat je. A je tvaran da objat je, a mě užadil osobně od Pána Ježíša Krista. Že ne zda, kada te prečíval, že tě Pán Ježíš Kristus objíme. A kamal tme je tepenel iba aden prepôvoda maj nás te žijal. Je nikien dôležito o objatie. Lebo kana prechudes, dire prales, dira peňa, si kaveš, že lásal je a príminec, la príminec. E Biblia prihla, aby sme sa príjmali vo slovo. Ade máš karamende náne rozdelenia. Ade máš karamende do pokoj, le del leskero prala, le peňa, le okamíbe. Ale naviam prekada tam tu barares, kalera jesme, kalera jest, tu kolera jest, a my na te barara raz je, kera jesme Ježiš. A čane so kamav, a kanake teke raz, na záver, na kamav teke azina, so kamav teke raz, kanake na záver, sa nikvar kada objatia men užarlan do kráľovstvo, len devleskelo, ale objatia vás ade ima prepova. A kamav te pino, putere čane na darek na džanav, ale kamav teke raz, da te mandena minutka, Maria, Alex, aby sme sa takto prijali teraz vo stolu. Teďas oprav, kde oprav, epeň, kde epeň, aby sme sa objali. Aby sme sa objali. Nadžanám savore prale nadali, vare sa veľmi marďaná, vare sa veľmi perší razdikal, ale čak jeho letne, kad bych nadžané čas, cez dnes objím ho v láske Kristove, a ne ale ste si kávec o prijatie. Sláva Pánovi. Kamene ste prispínala, nekam jedi. Somek by kam jala stianel.
modlitbe vašu dan. A mi penam Ježiš somek te ja namade kangeri. A zaraz u džana vas odelu na te penam storosti mi nehane kangeri, to budeš ležat. A mi penam Ježiš za svoje službi, svoje kama v tekele predi kuk. Sem prinaša do cilkvi tvoju lasku a pokoru, Panie. Toto sem žiť. Kada mena ste žili na te kangeri. Ne bude, sošaj teraz na te kangeri. Sošaj a nas. Ura len doleš tede vino, kami bele Kristoskero. Halleluja. Toto vám prajem, pravale peňale, vodcovia, služobníci, učeníci, a rád tu bude žehnina, aby ste neprestali prinášať lásku do spoločenstva a pokoru, halleluja. Sláva Pánovi. Stavajú to služobníci. Idú a stavajú hradby.
Ale znaczy, że ty dostał lud służbu. Tu służbu, żeby lud się zapojął w tej stałby. Kiedy lud widział, że hrabi są do poli postawione. Kiedy lud widział, że da, co się naozaj robi. Nie wiem, jak pastor Marek powiedział, układa cechy na jedną kopę, ale to te cechy trzeba stawiać. Z tych cech trzeba na co stawiać. Żeby widzieli, że się naozaj da, co buduje. A co się diabo brali kamienia, budowali. A każdy kamień ma swoje miejsce ze patry. A za to każdy kreska, każdy uczennik by mam ma swoje miejsce ze patry, a mał by poznać to miejsce. Gdzie budzę położyty. A wtedy możemy powiedzieć, że to się budzę dziać. Bez toho, że lud nie uvidzi nic. Że lud uvidzi ma kopu kamieniu nametane na jednej kopie. Nie dostanie chuť pracować. Ale kiedy lud uvidzi, że się naozaj na co dzieje, że hradby stoja, aspoň do tej polovici, lud dostanie chuť. A kiedy dostanie chuť, bude się dziać jedna rzecz. Božia církev bude rosnąć. Lebo bude tam chuť po tym. Bude tam chuť, že aj ten chce priložiť z ruku k dielu, aj ten chce priložiť z ruku k práci. Nejak to funguje teraz. Že mnohí, keď sa majú spraviť s veľkým reptaním, povedem ja, viem, ja mám toto robiť. Tak páčke, kto tam ľudí, čo mu nechce toto spraviť? Znáš, čom to je tak, lebo nie chuť. Nie chuť v tej práci. Každý by chcel jednu prácu v kazateľni. Toto hľada každý kazateľný. Ale učeníctvo nezačína od kazateľní. Nezačína to od ty. Ale začína to, tak chce dali ho zároveň. A pomaly prichádzaš tu na toto miesto. Je tako. A za to je dôležité, že by hradby boli pospájane. Keby každý rov bol spojený a rád by stali. Keby videli, že církev nikdy je iba o pastore, že iba pastor slúži, že iba pastor cesta za kazateľňu. Lebo sú mnohí pastori, ktorí druhým priestor nedajú. To ich chceja budovať svoje vlastné kráľovstvá. Nikto nemôže prísť do predu kázať, znaš čo? Lebo sa bojí, že to bude konkurencia. Že ľudia jeho slovo môže brať veci, ale nikdy je to o tým. Ale je to o tým, že každé Božie slovo, nie naše slovo. Božie slovo je to, ktoré buduje. Boh vám žehnaj, nebudem to dole zdali. Boh vám žehnaj. Teraz by som sa povedal Davida. David, Boží mužu. Aleluja, poďme si dnes si potredáme. Aleluja, amen. Amen, haleluja. Ešte premyšľal som, čo mám povedať. Chcem povedať, že dnes sme už počuli veľa slova, veľa kázania, veľa vecí. A ja sa chcem dneska niečo sa podeliť so svojím svedectvom. Keď ja verím tomu, že aj to svedectvo ťa dnes môže pozbudiť v nejakej oblasti. Ja verím tomu, že slovo nemôžeme vyčerpať, lebo slovo je stále čerstvé, stále mocné. Vieš, my kresťania, možno povieme si, už sme počuli dosť, ale vieš, to slovo stále je, ale vieš, ku mne prišlo slovo a preto môžem svedčiť. Pokiaľ by neprišlo slovo ku mne, tak dnes by som to ani nebol. Ale prišlo sám slovo a preto môžem svedčiť. A to určite už poznáte, raz som rozprával aj v Rotterdam, aj tu trochu svoje svedectvo, ale dnes budem trochu rozprávať o niečom iné. Vieš, môj život začínal v tom, že ja som ešte uveril v 399. roku na Slovensku. Vieš, v 99. keď som bol ešte taký tínedžer, som prijal skrze apoštolskú cirkev Ježíša Krista. Keď poznáte pastora Laciho, keď chodil ešte Pierre, Igora z Humeného, u nás v Osáne, tak tedy som uveril Krista. Ale vieš, prišiel čas, že som odišiel od Boha na dlhé roky
Až potom Boh ma našiel naspäť v Anglicku. Vieš, našiel ma takého, že už môj život pred svetom bol na dne. Bol bez ceny, bez všetkého, ale Boh ma napriek tomu našiel. Možno svet, rodina na mňa pozerali zle, mňa pozeral stále, že som zácny v Božích očiach. Vieš, a keď prišiel deň, tak uveril som Krista, a vieš, a stále sa mi vie, že sme mali malého chlapca, a vieš, 3 dni, ako som dal život Bohu, tak videl som zázrak v svojom živote, v tom, že som držal chlapca mŕtvého v rukách. Vieš, a 3 dni kresťan, ako som bol, tak vieš, ako bolo dnes obeť. Čo ti je viacej? Boh, dieťa, alebo žena, alebo majetok, alebo čo máš v dome, čo máš v peňaženke, čo máš na konte? Vieš, 3 dni som veril Krista, som sa ho navrátil naspäť. Takto som držal mŕtvého chlapca v ruke a som povedal Bohu, Bože, ak ho chceš, zober si ho. Zober si ho. A v tom momente, keď som odostal Bohu mŕtve dieťa, v tom momente Boh navrátil môjho syna naspäť. Vieš, a to ma držalo a drží dodnes. Videl som zázrak a povedal som Bohu, keď toto som videl, chcem vidieť ešte väčšie veci. Chcem vidieť a odovzdávam sa ti, nie na niekoľko percent, ale celý môj život odovzdávam tebe do tvojich rúk, lebo viem, kto si a čo môžeš urobiť. Nielen navrátiť život, ale ja môžem urobiť niečo viac, a to mi povedal Boh. Vieš, ale potom som bol v zástupe a vieš, za krátky čas, ono hovorí, že nedá sa slúžiť, možno ja za 6-7 mesiacov som jedol po 3 zboroch v skupinkách. 7 mesiacov, 6 mesiacov kresťan som mal 3 stanice ja na starost ako vedúci. Som chodil do Gravesandu, do Chathamu aj v Margete. Možno hovoríš, nedá sa, ja ti hovorím, dá sa všetko. Dá sa. Vieš, ale keď som sa stal učeník, stal som sa služobník, vieš, prišiel som do vodcovstva, chcem ti povedať, nebolo to ľahké. Vieš, prechádzali sme veci. Vieš, máme so ženou 5 detí. Mám 4 chlapcov a 1 dievča. Vieš, a keď máš doma 1 dievča, tak si ju zamiluješ veľmi. Vieš, a ona má 17 rokov, bude mať 18 rokov. Vieš, tu niečo máš doma, čo je poklad. A keď vidíš na ňu, ako rastie, čo Boh robí, čo ti dal, tak si vážiš to. Ale chcem ti povedať, jeden deň pred niekoľkými rokmi prišla veľká skúška v mojom živote. Videl som videnie, ako videl som túto jednu dcéru, ako leží vo trúne, mŕtva. Vieš, a videl som vlastnú dcéru, ako leží v trúne. A vieš, ako videl som, ako zo zboru všetci, vieš, z 5 zborov prichádzajú ľudia, tešia mňa, moju ženu a plaču so mnou, rodina prišla a plačeme spolu na to truhlu, na mojim dievčatom. A prišiel ku mne hlas. Si ochotný dať svoje dieťa takto mne? Veď zamyslel som sa. Neodpovedal som. Videl som svoju dceru, ale nepovedal som odpoveď tomuto hlasu. Prichádza druhýkrát ten istý hlas, si ochotný dať toto dieťa mne, vidieť ju takto? Som hlas, Bože, už ti slúžim dlhé roky. Neviem, čo by sa stalo, keby som videl, mám vieru, viem, kto si, viem, aké zázraky si učinil, ale neviem, či by som zvládol, či by som ti slúžil, keby som videl svoju dceru takto. A neviem ani, čo by bolo s ľuďmi, hovorím, to sú 5 zbory. Keby ja som padol, neviem, čo by bolo s ľuďmi. Prichádza tretíkrát ten istý hlas.
si ochotný dať mi svoje dieťa. Tak som povedal, Bože, ak si to ty, zober si ho. Ale ak nie, v mene Ježiša ja zastavujem duchu smrti, každú vec, čo vyšlo nad mojim dievčatom, ja zastavujem v mene Ježiša a nemáš moc ani právo dotknúť sa. Vieš, nikomu som to nepovedal. Nikomu som sa nezdielal ani so ženou. Ja som si myslel, že to je niečo, aký by sen. Ale za niekoľko mesiacov išla dcera do školy. Vracia sa domov a mala bolesti žalúdka. Vieš, a ja som si myslel, že táto, že ona možno nechce ísť do školy, tak kvôli tomu, viete, ak si myslíme, že deti nechce ísť do školy, tak boli ma žalúdok, boli ma všetko. Nie, musíš ísť do školy, že ako tu je, budeš mať absencie a to všetko, musíš ísť do školy. Tak s bolestou som ju poslal do školy. Prichádza na druhý deň, má bolesti. Hovorím, nie, nemôže dostať, musíš ísť do školy. Tretí deň. Až už tretí deň moja dcera, videl som, že už mala inú tvár, vracala tak smiešný u lekára a povedal, možno niečo zjedla, my sme si mysleli, že v škole jedla nejaké halušky, niečo to, možno bez soli a mala z toho nejaký problém. Vieš, a keď išla tam na to miesto, potom spešnú doktora, tak mi dali niečo na strávenie žalúdka, niečo to povedala, to prejde, musí vyležať a to. Ale vieš, už bol štvrtý, piatý deň. Ja som videl, moja dcera stáť na nohy. Rýchlo som zavolal sanitku. Sanitka vieš, väčšinu sanitky nechodia do 40-50 minút. Ja som videl, sanitka hodina nemohla prísť u mňa v dome. A hovorím, čo sa to deje? Moja dcera kričí, otec, zomieram. Zomieram. A v tom mi prišlo toto videnie, ktoré som mal, že moja dcera zomiera. Že už je čas, ale nikomu som sa nechcela. Vieš, prichádzali, išli sme do nemocnice, robili vyšetrenie, moja dcera rýchlo jej dávali všelijaké antibiotiky, veci, prehliadky, morfium, najvyššie morfium jej dávali, aby utišili bolesť. Jeden deň, druhý deň, dva dny v nemocnici, nič, vyčerpaná. A vieš, ale ja už prišlo slovo, lúči sa so dcerou, lebo tak, ako si ju videl v truble, tvoja dcera už zomiera. A ja v tom, tri dni ďalšie, predstava, že lúčim sa so dcerou. Prišiel čas, že vyšli sme za doktora, za najväčšieho, hovorím, môžete zistiť, čo sa čo prechádza, čo sa deje, doktori, všetky vyšetrenia nemohli zistiť, čo jej. Vieš, keď sme prichádzali, stále hlas vo mne, dcera zomiera, už je koniec. Vieš, nepovedal som to ani žene, ani nikomu. Vieš, čo som urobil? Poslal som správu, aby sa všetci modlili vo zboru. Poslal som v každom zbore správy, aby sa modlili. Prišiel som v nemocnici so ženou a hovorím žene, je čas bojovať za život dcery. Ona pozerá na mňa. Je čas bojovať. Chcem ti povedať, pustil som si chválu. A vieš, čo to bolo za modlitby? V tej miestnosti, kde ležala moja dcera, ja a žena. Mal si vidieť, keď prišli doktorky, povedali, vy ste sa bláznili, alebo čo tu robíte? Chceli ma vyhodiť von. Ja som sa tak modlil, že možno nikdy v živote som sa tak nemodlil, ako išlo práve čas, ten, keď som bojoval so ženou za svoje dieťa. Vieš, možno nikdy neboli moje modlitby tak, a som vedel, že musíme vybojovať boj.
Wiesz, modlili sme sa možno 2 hodiny v kuse so ženou na zemi, v plači. Už som nevládal ani dvihnúť ruky, tak som sa modlil. Prišiel som domov, moja dcera mi volá, otec, príď u mňa. Ja sa bojím zaspať, ja už zomieram, možno ráno neotvorím oči. Možno ráno neuvidím bratov, teba, príď u mňa. Ja som s nikým sa nezdielal, že som videl, že som mal videnie, ani žene som to nepovedal. Ale ja som vedel, že toto je, čo je boj. Z ničoho nič dali, z ničoho nič sanitka už bola v takomto stave, že museli ju odniesť do Londýna, do najväčšej nemocnice, lebo tam sú špecialisti, tam sú veci. Rýchlo zo sanitkou sme prešli tam, do Londýna. A vieš, tam, keď sme prišli, vieš, okolo 10 doktorov, čo len dovezli ju, hneď 10 doktorov okolo nej, vyhodili nás von. Vy musíte zostať von a my musíme byť s vašou dcerou. Vieš, a ja som volal Bohu, môj Bože. Je to čas, že odchádza moja dcera? Je to čas, naozaj, že lúčim sa so dcerou? Vieš, ja ťa chcem niečo v jednej veci pozbudiť. V tej chvíli ma Boh niečo naučil a hovorím ti, možno som trochu otvorený. V tej chvíli ma Boh naučil niečo, keď mi niekto posiela správu zo zboru, alebo keď niekto niečo prechádza, ako ja, pastor, že jak sa mám modliť za druhých. Vieš, dnes je moderné, keď niekto povie, môže sa modliť za moje manželstvo, za moju dceru, za moje dieťa, prechádzam. Amen, amen, vieš, my prídem a povieme, alebo keď niekto pošle na Facebook modlitbu alebo do správy, tak väčšinu dáme palec, väčšinu dáme tí smajlíky a povieme amen, alebo prídeme. A vieš, tak sa modlíme, že povieme amen, haleluja, požehnaj ho, požehnaj, amen. A ideme si za svojimi vecami. Vieš, ale to bolo niečo, že Boh chcel mňa niečo naučiť, že v tej chvíli som sa začal tak modliť za druhý, ako by som sa modlil za svoju dceru. Z moje modlitby sa zmenili. Že už to není modlitba, že keby si prechádzal tým niečo, tak poviem, amen, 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 amen. Vieš, väčšinou, keď to sa jedná o naše deti, o našu rodinu, tak dáme všetko, ale pokiaľ je to cudzí, pokiaľ je to z iného zboru alebo iný, tak to povieme amen, amen. Ale keď sa to jedná o nás, sme ochotní robiť všetko. Až a Boh ma musel doniesť do tejto situácie. Musel ma niečo naučiť, jak sa modliť aj za druhých. Jak sa modliť, keď sme jedna rodina, keď máme stejného otca, tak je to môj brat, moja sestra. Ja chcem ti niečo povedať. Keď sme prišli do tejto nemocnice, do ktorej povedali na druhý deň, musíme urobiť jej operáciu. Urobili 2 diery v deň. Jež dcera išli ju uspávať a vo mne hlas. Poď sa rozlúčiť s ňou. Poď sa rozlúčiť s dcerou. Lebo tak ju uspajú, už ju neprebudia. Vieš, ja som sa bál ísť na tú sálu. Hovorím, že nechoď ty a dcera, nie, ty poď so mnou, otco, poď ty poď so mnou. Ja chcem, aby keď ma budú uspávať, poď ty, chcem, aby si ma držal za ruku. Vieš, to bolo pre mňa niečo, čo v živote, vieš, nemôžem zabudnúť. A že keď ju uspávali, hovorím, Jesse, neboj sa. My máme Boha, ktorý činí všetko, čo sú aj nemožné veci. Zobrali ju na operáciu. Čakáme 3 hodiny, po 3 hodinu, my sme sa modlili so ženou a bol tam ešte ten brat zo zboru z marketu s nami tam. A on, modlili sme sa, čakáme, čo bude, všetko, čo bude.
príde doktor, hovorí, o, pán fráter, hovorí, mano, viete čo, musím vám niečo povedať. A ja, že, čo, rýchlo, čo sa stalo? Ja som si myslel, že už zomrela. Hovorím, nie, či zomrela? No, nie. My sme spravili dva diery v nej, ale my sme nenašli nič. My nevieme, čo je nie. Ale čo bolo môjho veco, hovorím, Bože, teraz, toľko nite mám teraz ešte má diery v sebe. Ešte viac ju bude boliť. To. Hovorím, wow. Čo bude toľko trpiť? Ježi, ja som potom sme ju dovezli, ani som si nevšiel. Vieš, a keď ešte ju prebrali, hovorí, poďte rýchlo ku nej, aby keď sa bude prebárať, aby videla prvý vás, lebo vieš, väčšinu ľudia majú strach a niekde padnú naspäť do niečo, lebo keď nevidia nikoho, aby videla vás. Tak presne sa preberala, ja som idem ku ňom, hovorím, Jesse, ona mi hovorí, nechaj ma, je tu dobre, nechaj ma. Ale ja som si ani nevšimol, čo ona rozprávala. Potom ja som odišiel domov, lebo deti boli doma a moja žena ostala v Londýne s ňou. A moja dcera začala rozprávať, čo videla. Vieš, ona začala rozprávať, že keď ju operovali doktori okolo nej, ona bola mimo tela. A pozerala sama na seba, čo robia doktori. Potom prišiel veľký anjel, chytil ju za ruku a povedal, poď so mnou. Zobral ju na miesto, kde hovorí, to miesto nedá sa opísať. Tam kvety, tráva, spievali, chválili. Prišla pred veľkým svetlom a videla Ježišovu ruku, ktorú mal prebodnutú. A hovorí jej, dcero, vidíš toto všetko? Toto je pripravené pre tých, ktorí tu prídu. Ale tvoj čas ešte není. Choď, vraciam ťa naspäť. Choď naspäť na túto zem, lebo mám s tebou veľký plán. Mám s tebou veľký plán. Choď naspäť. Vieš, a keď moja dcera mi toto rozprávala a všetko, čo som videl, chcem ti niečo povedať, brána sestra. Možno hovorí, že my pastori, vedúci a služovníky máme to ľahké. Vieš, a keď ešte niečo v zbore nespravíme dobre, tak veľmi ľudia vedia ukázať. Ovgada. Ale nikto nevie, akú obeť, akú cena musí byť zaplatené. Vieš, ja som sa rozhodol v Kristu, keď keby čokoľvek príde a ti hovorím aj dnes pred Pánom. Keď keby čokoľvek príde, som ochotný dať všetko. Amen, aleluja. Vieš prečo? Lebo rozpoznal som cenu, ktorú zaplatil Ježiš. Amen. Vieš, učeníctvo není zadarmo. Spasenie je zadarmo. Ale učeníctvo je o cene. Cena. A vieš, ak pastor rozprával dnes, všetci možno to poznáme. Všetci vieme. Ale vieš, dôležité je, koľko to žijeme. Ja môžem poznať veľa vecí. A čo poznám? Ale otázka je, koľko to žijeme. Ešte jednu vec ti poviem, on to znam. Vieš, čo ma Boh naučil? Keď sme prechádzali tento čas?
Tak ako pastor rozprával, že my potrebujeme zbore, evanzačné modlitevné týmy. Ešte to začalo u mňa, ja a žena. Ja a žena. Ja a moja žena. Že každý deň si vyhradíme čas a modlíme sa. Keď ja nechcem sa modliť, že prídem do zboru a položím na teba ruky, aby si vedel, že alebo poviem ti, o, modlím sa za teba, modlím a pritom nerobím. Ježa, nie som pokrytec. Pokiaľ doma sa nemodlím za teba, tak ani zbore nemám právo položiť na teba ruky. Nemám právo. Nemám právo na teba položiť ruky. Ježa, keby som to robil tu, aby si videl, ale keby som ťa objal a neviem ťa objať v duchovnej oblasti, neviem ťa prikryť láskou, duchovnej oblasti modlitbami, neviem poviazovať tvoje rány, tvoje bolesti, tak môžem prísť do zboru a môžem ukázať všetko, ale vieš, toto je pokrytectvo a ja nechcem žiť pokrytecký život, pretvarovať sa pred ľuďmi. Ja viem, že nechcem sa postaviť pred Pánom a vieš, Pán mi to spomína. Vieš, ľudia môžu rozprávať o mne, môžu ukazovať, ale ja viem, pred kým stojím. Vieš, revazáciu, vieš, toho som si zobral som malého mojho syna, moju ženu, zobral som letáčky a išiel som. Vieš, modlitevný tým, evanzačný tým, musí to začať odo mňa. Musí to začať odo mňa o žene. Pokiaľ ja so ženou to nebudem robiť, jak môžem povedať cirkvi, choď von? Vieš, my veľmi rádi dneska, my keď sme vodcovia, veľmi rádi ukážeme, ty choď toto, ty toto rob, ty toto rob, ale ja najradšej ukážem v tom, že ja to robím. A keď to robím ja, nemusím ukazovať cirkvi, čo majú robiť. Oni sami to budú robiť. Žehna vám, buď poženaný mocno meno Ježiš. To veľmi rád, že som tu mohol byť a svedčiť o tom, čo robí Boh. Teraz by som chcel zavolať Tibora, pastora do Trhamu. Radšej poď, poď, odozdaj to. A... Sláva Bohu. Na žiadnom sotrvá, keď nem plakaj svoje svedectvo. Silné svedectvo, ča česte. Ale vnímal som, že Boh niekedy nás tak chce naučiť niečo. Pretože niekedy sme takí zacatí, niekedy nechceme počúvať a niekedy ani nevnímavé na Boha, tak Boh nájde si inú cestu, ktorá veľmi zabolí, ale je poučná. Je dobrá cesta. A preto nie je ľahké byť pastorom. Ani nechcete byť všetci pastorom. Ale môj pastor mi hovorí, že pastoračná služba je slávna služba. Ale takisto má svoje veci, na ktoré si človek potrebuje dávať pozor. A preto na to, aby človek sa stal učeníkom, je veľmi dôležité, aby vedel bojovať. Pretože väčšina ľudí, keď sa dostanú do služobníctva, a keď príde nejaký problém, tak prestávajú bojovať, zdávajú sa. A možno ani nevedia, ako bojovať. Možno nevedia, čo s tým majú zrobiť. Alebo nechcú vôbec bojovať, nechcú konfliktovať s tým, nechcú robiť nič s tým. A častokrát sa stáva to, že zanechá všetko a ide preč od zboru. A ja volám tomu služobníka, alebo neviem, jak ho mám nazvať toho človeka, že nemôžeš len tak odísť od zboru bez toho, aby si nepovedal, prečo odchádzaš. Ale preto, pretože ten človek nechce bojovať, nechce sa rozprávať
o tom konflikte, alebo nechce jedna s ničím, tak radšej odovzdá všetko, buď si sadne, nebude robiť nič, alebo odíde od zboru. A ja hovorím stále, že to není riešenie. To není riešenie nechať všetko odísť. Stále existuje riešenie na všetko. Keď si na tom miesto, kde si, ak si služobník, Boh chce, aby si bol služobník. A Boh chce, aby sme bojovali. A Pavol hovorí Timotejovi, bojuj dobrý boj viery. Keď mu hovorí bojuj dobrý boj viery, to znamená, ten boj musí byť dobrý boj. To znamená, nie telesný boj, ale boj viery. Nepochybný boj. Nie, že dneska s niečím budem bojovať a zajtra to budem spochybňovať, že neviem, že či to prejde, že či to bude dobré, alebo nebude dobré. A takisto Boh nechce, aby naša viera bola veľká. On hovorí, Ježiš hovorí, aby sme mali malú vieru. Ak budeme mať vieru ako horčičné zrnko. A preto v tom boji Boh chce nás naučiť. V tom boji Boh chce prepáliť našu vieru. A za posledný, neviem, od covidu, čo sa stalo toto všetko, boli veľa kresťania, veľa bratov, veľa sestry, ktorí odišli, prestali bojovať. Stratili chuť. Stratili vieru. Len preto, že prišiel nejaký covid. Len preto, že prišiel nejaký problém. Len preto, že prišla nejaká skúška. Prestávali bojovať. A preto buďme ako Peter, ktorý sa pozerá na Krista. Keď my sa budeme pozerať na Krista, my nepadneme, my budeme stále bojovať. Pretože nestrácavaš nádej, nestrácavaš vieru, pretože Kristus je naša nádej, Kristus je naša viera. A keď my prestávame sa pozerať na Neho, my sa začíname pozerať okolo seba. A keď sa začneme pozerať okolo seba, budeme vidieť iba problémy, chyby. Ale keď my sa budeme pozerať na Krista, nemáš čas sa pozerať na problémy, na chyby, bratov a sestry. Pretože sa pozerať na Krista. A tvoja viera nikdy nestane, nikdy neskresneš. A keby neviem, aký vietor, aká burka by prišla na tvoj život. Pretože ty sa pozeraš stále na Krista. Ty budeš stále stáť na skale. A nikdy nepadneš. A budeš bojovať. Plačes na našich. Je veľmi dôležité, cirkev Mačka Rapena, aby sme vedeli používať našu vieru. A ja stále rozprávam, že je rozdiel veriť Boha a je rozdiel veriť na zázraky, na divy. Je rozdiel mať biblickú vieru. Každý verí Boha, ale nie každý verí tomu, že každý jeden boj, ktorý prichádza do tvojho života, že môžeš zvíťaziť, pretože ty si víťaz. My nie, že zvíťazíme, my sme víťazi, pretože ak si v Kristovi, tak si víťaz. Ak máš vieru v Ježíše Krista, tak si víťaz. Akýkoľvek problém prichádza, akýkoľvek pokušenie prichádza do tvojho života, musíš veriť, že ty si už zvíťazil nad tým problémom. Ak my spochybneme, tak prehrávame stále. Ale ak sme s Kristom, my nemôžeme len tak prehrávať. Pretože Kristus nikdy neprehráva. On nikdy neprehráva. A žena, som bez kvierala kaná, ne je chvála, ha? Aha, lačes. OK, na zikera budem po času zimkúť. Ale kam máte penen odá oj, aby sme vedeli dopravne bojovať. Aby sme sa nevzdávali. Kristov príchod je veľmi blízko. A keď my sa zdáme pred cieľom, cieľ je pred náma, ale keď my sa zdáme, dneska sa môžeš vzdáť všetkého, odísť do sveta a zajtra môže prísť Kristus.
nevzdávajme sa, cirkev. Stojme pevne vo viere. A môžeš byť moc za mocou. Dneska nepadajú učeníci ani zastupy. Dneska je možná, aby padol moc za mocou. Pretože keď ty sa prestávaš pozerať na Krista a začneš sa pozerať sám na seba, začneš sa pozerať kolo seba, tak strácavaš cieľ. Vyzýva všetko kolo toho, čo treba. A smeruješ niekde inde ako lód. Chcem vás pozbudiť, cirkev, aby sme sa stále pozerali na Krista. Problémy sú, problémy budú. Ale dôležité je, či Kristus je v našom živote. Dôležité je, či Kristus je v našom živote. Amen, za dobre požehnanie. Aleluja, amen. No, ale ty bol ten, ukiahla z toho, to on ide, on ide. Jednu vec verím, že Boh naozaj, ak máš zapalené srdce, ak horí to v tvojom srdci, a najmä ľudia, ktorí kážu rozprávať, ale dobre, ešte chceme dať miesto našim bratčíkovi Petrovi, pastor Peter, poď bratček, poď. Jestem tu jedyny pastor bez kościoła, ale nie są pastor, są służebni Boży. Mam takie przekonanie w moim żywocie, nie chodzi o tytuły, nie chodzi o to, jak się nazywają, chodzi o to, co robisz, chodzi o to, komu służysz. Jest to takie miejsce, że każdy cię widzi, a jest to niebezpieczne miejsce. Tak jak brat powiedział, wodzowie wodców padają. Dlatego, że to miejsce ich posunęło do pychy. Przestali pozerać na Krysta. A to jest najbardziej należyta rzecz. Powiem też świadectwo. Kiedyś dostało się do mojej lawy takie małe kłamstwo. Jeden pastor powiedział, wiesz, zaczynamy, nie mamy wyuczonych służebników, poużywamy, co mamy. W mojej głowie zrodziła się pewna myśl. Okej, poużywamy, co mamy. Mam odwagę stanąć przed ludźmi. Mogę rozprawać. Hej, mogę to robić. Ale przy tym na OZE chciałem iść za Bogiem. Na OZE chciałem służyć. Nie chodziło mi o to, żeby tu stać. To jest miejsce, gdzie każdy by chciał, albo wiele ludzi by chciało tu stać. Ale zrozumiałem jedną rzecz. Jeżeli w mojej służbie nie będzie Boga, to czy będę tam tutaj stał, czy tam, nie przyniesie to żadnych owoców. Nie będzie to pożegnane. I zacząłem się modlić i mówię, Panie, czy na Ozaj Ty używasz byle co? A wtedy przyszła mi taka myśl lęka. Duch Święty przyszedł, tak to wyświetlił. Jeżeli będziesz musiał mieć operację na mózg, a pójdziesz do niemocnicy, a doktor powie, nie mamy specjalisty, poużywamy kogo mamy. Dasz się operować? Położysz się tam i powiesz, dobra, rób co umiesz. Bracie, aż się zdaje. Bóg chce cię pouczyć. Ale my musimy zapłacić cenę. My musimy położyć swój żywot. To już to tyle razy było powiedziane, że będę się powtarzać, ale jest to dwoleżyte. Kiedy powiedziałem nie chcę tu stać, nie chcę służyć, to że mój żywot nie patrzył nie tylko Bogu, ale ludziom. Zacząłem się modlić. A może jeszcze inaczej. Ktoś przyszedł, powiedział, musisz zobaczyć. Nie możesz żyć tak i kazać. Więc kupiłem pierścień, pobiegłem do mojej małżonki, już małżonki. Mówię, musimy się zobaczyć, nie mogę służyć. Ona wzięła ten pierścień i wychodziła go przez okno. Ja nie chcę takiego muża, co chce mnie tylko, żeby służyć. Zrozumcie mnie, to nie jest dobre świadectwo.
jest mi harmić się za to. Ale czasami, kiedy dostanie się do was taka faleszna teologia, zaczniecie sobie coś wymyślać. I nawet jeżeli Słowo Boże mówi naprzeciw temu, ty powiesz, nie, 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 to jest tak, to jest tak. Nie dajcie się oszukać. Zacząłem się modlić. Zajęło mi to 3 roki. 3 roki. Każde rano wstawałem, 2 godziny, 2,5, 3 godziny. Wołałem, Panie, chcę Tobie służyć. Chcę mieć żywot taki, jaki padły Tobie. Chcę, aby moja służba przynosiła owoce. Wtedy Pan powiedział, poczuwaj mój chlas, a to przyniesie większe owoce. Po 3 latach zobaczyliśmy się. Bóg od tego czasu, do tego czasu chadaliśmy się każdy dzień. Pastor przyszedł do mnie i mówi, jeżeli chcesz zrobić to tak, jak Bóg chce, musisz się wyprowadzić. Mieszkałem w Łąka, spałem w aucie, po bratach, Romach, jak bezdomowiec. Ale chciałem być posłuszny temu, co powiedział pastor. Poczuwajcie pastorów, to jest też wolę Żydów. Oni są wybrani przez Boga, a wiedzą, co mówią. Ja nigdy nikogo nie słuchałem, ale wtedy powiedziałem, Boże, poczuję go. Urobię to, co powiedział. Nie wiedziałem, kolko to będzie trwać, ale poczułem. Kiedy się zobaczyliśmy, do domu przyszedł taki pokój, taki jak nigdy. Moja małżonka, ja, dzieci, wtedy było jeszcze jedno dziecko, teraz się urodził drugie, ale wszystko było pożegnane. A rok później już byłem w Pakistanie. Głosiłem do 1000 ludzi. Bóg zaczął mnie poużywać. Pojechałem do brata Marka. Już nie będę się tym opowiadać, co Bóg tam robił, ale robi wielkie rzeczy, a cały czas to kontynuuje, kontynuuje, kontynuuje. Ale trzeba zapłacić cenę. Brat, siostra, jeżeli masz uszy otwarte, Duch Święty będzie ci mówił. Ale musisz poczuć ten głos. Musisz powiedzieć, tak, Panie, będę poczuwać, będę poczuwać. Będę robić to, co ode mnie chcesz. Inaczej możesz studiować. Ja skończyłem 2 szkoły biblijne. Ale to nic nie dało. Jeżeli nie masz czas z Panem, jeżeli nie jest, żyjesz z Nim każdy dzień, to cokolwiek wiesz, to jest tylko wiedza. A ona nie przyniesie pożegnania. Nie chcę jechać na ewangelizację, modlić się o ludzi, a tam się nic nie będzie działo. To, że poczują mądre słowa, których nawet nie rozumieją, nic im to nie da. Ale muszą zobaczyć Chrysta. Muszą zobaczyć Chrysta we mnie, a w Tobie. Amen. Dziękuję Wam. Proszę powiedzieć. Okej, halleluja. Ja chyba chcę Wam z Wami zdzielać z jednym wierszem. Halleluja. To wszystko, co my teraz, samo usłakana wakierka, albo Chrystus, a tak dalej, Kangiria, a tak dalej, medyka Van Rieglav, co Petro Paweł apostol, kada. Lebo som nebol usudil vedieť niečo iné medzi Wami, krome Ježíša Krista, toho ukrižovaného. Všetko to, čo ste rozprávali, a všetko to, čo je tam napísané, to je vydobené na kríži. Ak máš Krista, ak sa pozeraš do jeho očí, do očí, na toho ukrižovaného, to je veľmi dôležité. Musíš mať Krista, ktorý je ukrižovaný. A Pavol Apoštol to vedel. On vedel, nič iné nechcem priniesť medzi vami, iba toho ukrižovaného. Lebo on vedel, že to je som, to je moc, to je sila. On čerpal z kríža. On čerpal z toho, čo Pán Ježiš urobil. Zomrel, bol pochovaný, ale 3. dňa stal zmrtvých. Amen. Aleluja. Ja chcem teraz zavolať Mareka a
už toto už nechám na neho, ako to a tak ďalej. Tak poďme to ukončiť modlitbou. Bratia, sestry, ak niekto miluje Pána naozaj úprimne zo srdca, tak v podstate toto len preskočí. Raz, dva, tri a ide dopredu. Motorom k tomu je naozaj čisto úprimná láska k Pánovi. A to vám žehnám. To v podstate sa rodí, keď si s Pánom si v jeho slove ho spoznávaš. Spoznávaš, kým je. A preto dovolte mi povedať, že prosím, majte vzťah s Pánom. Majte vzťah s jeho slovom. Tam ho spoznávaš, tam spoznávaš Božie srdce. Ak nemáš vzťah s Bibliou, nefunguje to. Nedá sa hovoriť o láske. Ale ak si vyhradíš čas každý deň a miluješ čas, keď ho spoznávaš, keď si s ním, tak to potom funguje. Žalmista hovorí v Žalme 119. Blahoslavení, čo žijú bez pohone a správajú sa podľa Hospodinovho zákona. Hovorí, že to tí ľudí, ktorí sú požehnaní, šťastní, blahoslavení, šťastní, čo žijú bez pohone, ktorí žijú svetom a správajú sa podľa Hospodinovho zákona. Hovorí, blahoslavení, čo sa pridržajú jeho prikázaní a hľadajú ho celým srdcom. Tí, čo nepáchajú neprávosť, ale chodia po jeho cestách. Ja neviem ako ty, ale v podstate ja nechcem nič iné žiť. Tento žalmista také vyznania hovorí. Hovorí, že miluje Boha viac než všetko vo svete. Potom hovorí, že on sa budí večer, potom hovorí, že sa budí ráno, aby mohol rozjímať nad jeho slovom. A toto je nádherná túžba, ktorá má pritiahnuť nás. Pane, a ja chcem toto. Pane, a ja takto chcem. Ja som sa zdieľal na pár miestach. To, čo hovorí vo verši 148, hovorí, moje oči sa budia skôr než nočné stráže a premyšľam o tom, čo si povedal. To je tak úžasná túžba. Moje oči sa budia skôr než nočné stráže, niekedy o druhej, o štvrtej, aby som iným slovom bol s tebou, aby som premyšľal o tom, čo ty si povedal, Pane. A o tom to je. Je to o čistom, úprimnom vzťahu s Pánom, keď ho človek naozaj miluje. Bratia, sestry, chcem, aby sme to ukončili chválou a aby sme na tomto mieste naozaj sa vydali viac Pánovi. A vieš, že ešte nie si naozaj to, čo odznelo, že treba zomrieť pre seba, treba viac milovať Pána, netreba sa otáčať a chceš tu byť na tejto zemi pre Boha, pre Božie kráľovstvo, povedz mu to. Povedz mu to. Možno v niektorých veciach si slabý, na to sú tu služobníci, aby ti pomohli. Aby sa s tebou modlili, aby ťa podporili. Chcem vás poprosiť, môžeme sa postaviť. Chcem počas týchto chvál, aby to, čo vnímaš vo svojom srdci, aby si povedal Pánovi najprv na mieste, tam, kde si. Stať sa učeníkom, slúžiť Bohu živému, je tvoje rozhodnutie. To nie je rozhodnutie tvojej manželky, ani tvojej mamy. Je to tvoje rozhodnutie. Peter hovorí Ježišovi, Pane, my sme zanechali všetko. Všetko kvôli Kristovi. Erik Matej používa jedno slovo, keď káže, ja som ho počul, on povedal, že všetko som dal stranou a vsadil som na jednu kartu. Kristus. Je to pravda. Kristus je to drahocennou perlou. A keby sme získali celý svet, a seba by sme stratili, o čom to je. Ale stratiť všetko pre Krista, ono má večnosť. Tak neviem, čo máš vo svojom srdci, čo by si chcel povedať, Pán, možno slúžiš, už si prešiel učeníctvom, slúžiš, ale povedz Pánovi, Pane, ty máš stále viac pre mňa. Ja chcem do toho viac. Možno si trošku zlenivel, trošku si vychladol. Viete, zjavenie Jana hovorí, máš meno, že žiješ, ale si mŕtvý. Máš meno, že sa voláš kresťan, ale vo vnútri to už nežije. Vlažnosť. Poďme sa skloniť pred ním. Halelujá. Čo trónu zmejavá, modlitba a mejavá, den du ma delová,
tu marca. A da ciò trono sveglia, modilba beava, e tu va della tu marza. Tu salsedo, tu salsedo, Nikona Reza, Sasadu Yeshua. Tu salsedo, tu salsedo. Možno sa bojí zaplatiť cenu, ale zaplať ju. Iba získaš, nič nestratíš. Ak strácaš veci kvôli Kristovi, tak ono má večnosť. Všetko je márnosť, tak ako kázateľ hovorí, márnosť nad márnosťami. Váž si Krista vo svojom srdci. Váž si to, čo robíš pre Pána, pre Božie kráľovstvo. Nech to má väčšiu cenu v tvojom živote, než všetko ostatné. Žalm 1 hovorí, blahoslavený ten, kto nechodí podľa rady bezbožných, nestojí na ceste hriešnikov, nesedáva v druhu posmešníkov, ale záľubu má v zákone Hospodina. O jeho zákone rozjíma dňom i nocou. Nech toto je v našej srdci. Záľuba v jeho slove. Záľuba v ňom, rozjíma v jeho slova, dňom a nocou. A sa stýru nám téma. Pes Pánovi, že mu chce slúžiť, že pre neho chce žiť. Mnohokrát Boh nezačne s tebou jednať, pokiaľ mu to nedovolíš. A niekedy v Božom kráľovstve je to o zmluvách, ktoré s ním uzavrieš. Boh je Bohom zmluv. Povieš, Pane, sľubujem ti, že od dnes daj taký sľuby Pánovi, neboj sa. Veľmi udivujem život Abraháma, ktorý bol volaný preč od rodiny. Niekoľkokrát postavil oltáre pre Pána. Odovzdaj sa mu, daj sa mu. Zomri mňa, spolu so mnou, zomri, zomieraj pre seba. Korazal sa mňa. Ak sa niekto trošku vzdialil, niekto trošku vychladol, ak niekto nerozvíja dar, ktorý mu Boh dal, ak niekto vie, do čoho ho volá Boh, ale v tom nechodí, poď dopredu, poď k oltáru a dovol, nech sa ťa Hospodino dotkne. Ak strácaš oheň, nadšenie, ale príďte aj vy všetci, ktorí nechcete byť iba zástup, ktorí chcete byť učeník. Nech vás Hospodino Duch poslá. Počas týchto chvál poďte dopredu a pastori vám budú slúžiť. Veľa tu sedem a možno očekám. Že ja bavavavavá som autorem, a za stýru na téma, kde tu na manca mi vyrodí kôs. Tu sa vzedno, tu sa vzedno, ikona sa tu je sa, ikon téma na mysa sa tu, tu sa vzedno. Ty musíš kráčať do povolaní, ktoré ti dal Boh, lebo tie talenty od teba Boh bude žiadať. Poznal si to znakopal do zeme, ale je čas ich vykopať a hospodári si mi pre Božie kráľovstvo. Nehambí sa, daj Bohu celé srdce, Bohu celé srdce, celý život, celú tvoju mysľ, celé tvoje srdce. Tu sa vzedno, nikoná nezácalo. Možno si bol zranený od pastora. Tu sa vzedno, tu sa vzedno.
czekaj na lewo, na prawo, nie pozeraj. Niech to ten czas jest, bo Ty, a Bóg, bo poczuję Twój pas, to czego sprawasz. To samotny niech mój nie był zdrowy, to serce nie było zdrowy. Słuchaj, tam, gdzie si. Zaraz poczuł was, poczuł. Sam mi rodem, ty mi miłość i prymach sobie katatu. Was del panu pre, a czu sam mi rodem, ty mi miłość i prymach sobie katatu. Was del panu pre, metavandria, te ode, mazzasa, io te. Metavandria, metavandria,
sestry, veci sa začínajú doma, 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 v tvojom dome, tam si v prvom rade Boha Boží služobník. Doma, keď to bude fungovať, bude to fungovať aj z hora aj vonku. Chrán si svoju rodinu, ktorú máš, chrán si svoje deti. Modlievaj sa so svojimi deťmi, so svojou manželkou. Doma nech je ten svätý život. Zmen klímu, zmen svoje správanie. Manželke, manželke, manželovi. Oddelte si čas do rodiny na pokoj pre Božie kráľovstvo. A možno na tomto mieste môžeš jedno spraviť. A keď tvoja manželka povedzie, baš si ju, chráň si ju. Spolu